Menší update, iste ste už všetci počuli o web stránke Flightradar24 a na tej stránke je možnosť monitorovania lietadiel a práve takáto antenka, čo vidíte za mnou, tieto lietadlá sníma a všetky dáta odosiela na server Flightradar. Čiže ja mám takýto krásny výhľad na celý horizont a všetky lietadlá dokážem takto krásne sledovať cez túto antenku. A ako také niečo spraviť aj pre vás alebo u vás doma, ak ste nejaký taký schopnejší technik, ktorý si to vie sám spraviť, tak mi určite dajte like na toto videjko, ale čo je veľmi dôležité, dajte odber, pretože videjko, ktoré chystám, sa objaví na mojom kanáli a budú tam pekné návody na to, ako si to rozbehať. A výhodou členstva vo Flightradare, keď šerujete data, je to, že vám dajú zadarmo účet v hodnote $500 na rok a vy ho budete mať úplne zadarmo len za to, že im šerujete data. Takže teším sa na vás a odber vám zaručí, že toto videjko, ktoré vyjde, uvidíte. Majte sa.